stoperská pozícia. Alex Markovič, mladý chalan 2002, ktorý k nám prišiel na polročný transfer, ale s dvojročnou opciou. Je to parametrovo veľmi aj charakterovo zaujímavý hráč. Na svoju výšku veľmi dobre pohybovo vybavený, rýchly. Vidíme v ňom potenciál, mali sme ho tu na skúške, takže verím, že aj on prehovorí do boja o základnú zostavu. Na strane domácich so 7 v zápase končí Ronald Galčík a zaslúži si naozaj veľký potlesk, pretože odovzdal veľké množstvo síl a naozaj bol veľmi platným hráčom. A z 18 prichádza srbský stoper Alex Markovič. Český tréner dáva prvé minúty srbskému mladíkovi na slovenských trávnikoch. No a Markovič sa nám ukazuje, že má naozaj veľmi dobrý fyzický fond. Ešte sa vrátim k tomu, pretože k tomu sa viaže jedna zaujímavosť. Markovič s číslom 18, vidíme, že je vysoký, že je dobre stavaný, že sa vie dostať aj do zaujímavej situácie. Na koncovku to veľmi nebolo a ten center určite mohol byť presnejší, ale určite tlieskame za túto aktivitu. A je tam obrovská energia, ktorú tento mladý srbský, poviem to, že stoper, priniesol na trávnik. Je stoper, ale pred 3 rokmi hral ešte v stredovej formácii. To si ho Podbrezové veľmi chválili aj v príprave, pretože v tých testoch ukázal, že má mimoriadnu. Fan Kessel. Súboj s mladúčkým Markovičom. Kessel cez neho nedostal loptu, ale vybojoval Frelich. Ešte viac nám prisvetil na Zelpo arénu. Hráme už cez nadstavený čas. Pravdepodobne sledujeme jednu z posledných akcií dnešného zápasu. Áno, presne tak a tak sa aj stalo. Martin Dohal končí zápas v Zelpo aréne. No a Podbrezovčania tesným spôsobom Alex Markovič si debut odbil takisto proti Michalovciam, sila z estonskej Narvy. Je síce stopérom od prírody, ale práve v zápase proti Michalovciam nastúpil na pozíciu wingbacka. Uvidíme, kam ho tréner skúhravý zaradí dnes. No a z ihriska nám odchádza Vincent Kila, Svetozár Markovič, Alex Markovič, samozrejme. Vybehne na hraciu plochu a ak som správne videl, tak gestikuloval smerom k Bajovi, takže ten sa posunie viac do stredu a Alex Markovič teda opäť v pozícii wingbacka. Oda Sinora však išla na päty, Nigeričan však môže postupovať dopredu, už mu vypomáha aj Markovič. V strede poľa voľný Bajo a má pred sebou priestor. Hľadal Mareka Bartoša, ten loptu predĺžil Kabongo, ale Figueiredo opäť hlavičkoval, boxoval. Bajo to skúsil ešte jemným lobom, ale opäť Portugalč na hracej ploche. Pomínam, že Christoph Kabongo na ňu vybehol cez polčasovú prestávku. Markovič získal autové vhadzovanie pre svoj tím. Pre úplnosť ešte dodám, že Košičania môžu poslať na hraciu plochu Váčik. Chcel prestrčiť loptu na Kabonga, ale tá sa vrátila až na defenzívu Podbrezovej. Markovič, proti nemu Fabiš. V strane to skúša Kabongo. Bajo. A pomocná prihrávka na Alexa Markoviča, ktorý hneď otáča ťažisko na bar. Podbrezovčania majú už len 1 minútu nadstaveného času. Alex Markovič dáva loptu do jazdy, Okunola však zakončiť nedokáže.